Zmluva duší, čo ťa s ním spája. Karta romans znamená, že romantické prekvapenia sú na obzore. Prvé puto, ktoré vás spája, je romantická energia, ktorá je staršia než tento život. Je to príťažlivosť, ktorú nemožno vysvetliť logicky, je to vibračná pamäť duší, ktoré sa už stretli. On v tebe prebúdza jemnosť, túžbu po blízkosti, dotyk, citlivosť, niečo, čo nevzniká len tak. Je to zmluva duší o prebudení romantiky, nie povrchnej, ale takej, ktorá mení srdce. Druhá karta Illusions ti odkazuje, pozor na ilúzie, uvidíš realitu jasne. Druhé spojenie prichádza cez lekciu. Vaše duše sa dohodli, že ti pomôže rozpoznať, čo je skutočná láska a čo len sen, projekcia či strach. Tento muž ti zrkadlí tvoje pochybnosti, neistoty, obavy z odmietnutia. Nie preto, aby ťa zranil, ale preto, aby si prelomila ilúzie a videla pravdu o sebe aj o láske. Zmluva medzi vami teda obsahuje aj časť, pomôžem ti vidieť, čomu veríš len zo zvyku. A ty mi pomôžeš rásť. Tretia karta haste upozorňuje, ponáhľaš sa, alebo niečo chceš urýchliť. Tu je jasná správa, vaše duše majú dohodu, že tempo vzťahu nebude rovné tomu, po čom túži tvoje srdce. On je akoby z iného rytmu, niekedy pomalší, inokedy chaotický, inokedy nepripravený. Ale to je súčasťou zmluvy. Ty sa učíš trpezlivosti, on sa učí uvedomelosti. Spája vás nevyrovnané tempo, ktoré má viesť k harmonizácii. Na záver karta priateľstvo, hľadaj svoju spriaznenú duševnú rodinu. Vaše spojenie má základ v priateľstve duší. Poznali ste sa už predtým, a to nie raz. V predchádzajúcich životoch ste si boli priatelia, spojenci, ochrancovia, alebo niekto, kto stál tomu druhému po boku. Tento muž ti prináša energiu domova, pocit bezpečia, ktorý nejde predstierať. Zmluva duší obsahuje aj to, že sa máte podporiť, nie len priťahovať. Karta milovaná hovorí, priprav sa na svojho životného partnera. Najsilnejšia karta celého výkladu. Spája vás hlboký zmluvný záväzok, ukázať si navzájom, že ste hodní lásky. Priniesť späť romantiku tam, kde bola ranená. Prebudiť vo vás vieru v partnerstvo. Táto karta hovorí, že on je dôležitý článok na tvojej ceste k životnému partnerstvu. Buď je sám tým partnerom, alebo je kľúčom, ktorý otvára dvere k nemu. Ale vo všetkých prípadoch platí, spája vás energia uzdravenia, dôvery a návratu k láske. Je to vzťah, ktorý má presah. Nie je to náhodné stretnutie, je to zmluva, ktorá sa aktivuje vtedy, keď si pripravená rásť a milovať hlbšie. Nezabúdaj, že si milovaná, vedená a nikdy nie si sama. Tvoje srdce hovorí jemne, ale pravdivo načúvaj mu. Ak cítiš, že tento výklad s tebou rezonuje a túžiš po osobnom výklade, posolstve alebo rituáli na mieru, napíš mi na e-mail 2323kika2323@gmail.com. S láskou a svetlom, Kika, hlas duše ženy.